Milan Eliáš je pedagóg Strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave. Trnavských študentov priviedol do svetovej súťaže elektromobilov a za svoj prínos v tejto oblasti získal aj ocenenie Trnavského samosprávneho kraja. Ako vníma Trnavu a čo má na nej rád, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujte reláciu Mám Trnavu rád. Vitajte. Vítajte u nás, pán Eliáš. Ďakujem veľmi pekne. My sme už v úvode povedali, že ste pedagóg, že ste sa zaslúžili alebo stále robíte záslužnú činnosť pre rozvoj elektromobility, pre vnímanie tejto problematiky zo strany študentov. Okrem iného som sa o vás dočítala, že ste vytvorili špeciálne tablo 3D, ktoré ste vytvorili doma na svojej 3D tlačiarni. Zdá sa, že prácu učiteľa robíte naozaj s láskou. Čo vás na tom najviac baví? Na práci učiteľa ma baví komunikovať s mladými ľuďmi. Baví ma im odozdávať nové informácie. Keďže už mám nejaký život odžitý, mám aj nejaké skúsenosti, tieto teoretické poznatky viem spájať aj s praxou. Takže baví ma na tom odozdávať skúsenosti, no ale keď vás to má baviť, tak musíte cítiť alebo vidieť aj nejakú odozvu. A táto odozva je vždy potom v rámci či už preskúšaní alebo maturitných skúšok, keď tí žiaci vám vedia vysvetliť, povedať to, čo sa naučili. A to ma na tom najviac baví. Aké boli tie prvé kroky k učiteľstvu, respektíve začneme úplne v období, keď ste boli vy žiak? Mysleli ste si niekedy, že by ste sa mohli vydať aj touto cestou? Mali ste niekedy takú ambíciu, že budem raz učiť? Viete čo, ja som bol žiak úplne normálny, bežný. Niekedy som bol zbojník, niekedy som sa zapájal do aktivít, ktoré boli vhodné, niekedy aj nevhodné. Hej. Pamätám si, že som bol vždy žiak, ktorý bol ctižiadostivý. A to je v podstate, to mi pretrvalo doteraz. Ambiciózny, snažím sa dosiahnuť to, čo si zaumiením. Nie vždy sa mi to samozrejme podarí. Ale žiakom som bol takým, ktorý niekedy mi hovorili, že som hovorca chudobných. Že sa dokážem aj za niekoho postaviť alebo niekoho odprezentovať. Asi táto vlastnosť ma priviedla aj k učiteľstvu. Tie začiatky v Trnave sú viazané s rokom 2004, ak dobre počítam. Vy ste sa predtým profesne venovali niečomu úplne inému. To je už moje druhé zamestnanie. Ja teraz hovorím, že žijem druhý život. Môj prvý život bola armáda. Ja som v 76. nastúpil na vojenské gymnázium do Banskej Bystrice a v podstate až do toho roku 2004 som bol vojak z profesionál. Keďže ako vojak profesionál som musel vedieť sa postaviť pred vojakov, musel som vedieť odkomunikovať problémy, musel som ich presvedčiť, musel som ich namotivovať na to, aby robili to, čo robiť majú alebo čo je vhodné, tak v tom roku 2004 som od armády odišiel. Dôvody proste nebudem riešiť, ale v 2004 som odišiel od armády. A následne, po určitej krátkej dobe, som nastúpil na strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave, kde teda som si dal žiadosť o prijatie. Hľadali učiteľa elektrotechniky, keďže som vyštudovaný elektrotechnik z Liptovského Mikuláša. Takže ma na túto pozíciu zobrali. No a od toho roku 2004 som aktívnym učiteľom a žijem druhý život. Aké boli tie začiatky? Bola to evidentne úplne iná práca, než práca v armáde alebo vo vojsku, aspoň si teda myslím alebo predstavujem. Bol niekto z toho pedagogického kolektívu a z toho učiteľského zboru v čase, keď ste nastupovali, pre vás takou oporou? Alebo niekto, kto vás potiahol, pomohol vám? To, čo som robil u armády, v podstate prenášam aj do tohoto učiteľského života. Pozor, armáda nie je len o tom, že veliť v pravobok, ľavobok, ale je to aj o, alebo bolo to, dnes už to tak nie je. Bolo to o vzdelávaní a o vychovávaní mladých ľudí, vtedy 8, 19, 20 roční chlapci, hej, kto nebol na vojne, nie je chlap. Takže tam sme ich v podstate vychovávali. Áno, boli niektorí, ktorí boli vychovaní a boli takí, ktorí potrebovali vychovať a väčšina takých bola. Takže už v rámci armády som sa o toto pričinil. Dennodenne som prichádzal do styku s takýmito mladými ľuďmi. No a potom v školstve je to v podstate to isté. Akurát nie sme v uniforme. Akurát nemôžem veliť vpravo, vľavo, bok, ani nechcem. A odozdávam informácie. Hej, takže ja som
voľným spôsobom prešiel do toho učiteľského stavu a spôsobu odovzdávania komunikácie medzi mnou a teda študentami, rozhodne som potreboval pomoc, pretože špecifika školstva je iná ako u armády. Ako bola teda u armády. A pomohli mi moji kolegovia, s ktorými som začínal, alebo u ktorých som začínal, pán riaditeľ, zástupca. Proste áno, boli mi nápomocní v tých prvých krokoch pri učiteľskom povolení. Ešte ostaneme pri téme škola, lebo ma na vás zaujala ešte jedna vec. Keď začnem od začiatku, ste taký celkom svetobežník, sám ste to povedali, váš život bol spojený s Českou republikou, s viacerými slovenskými mestami, na základnú školu ste chodili do Krupej, na hudobnú školu ste chodili do Trnavy a chodili ste na harmoniku. Ano. Nikdy ste nemali ambíciu ostať pri hudbe? Bolo to také detské obdobie. Základná škola, pochádzam z Hornej Krupej, moja mama je rodáčka, moja manželka je hornokrupanka. Takže do tej Trnavy sme sa dostali a na tej základnej škole my sme mali doma harmoniku. A moja mama vedela hrať samouk. Ja som bol takisto samouk. No a už chceli sme to, alebo mama chcela, aby sme to povýšili na nejaký odborný štýl alebo do nejakej odbornej pozície. Tak ma prihlásila na harmoniku. Ja som teda rád na ňu chodil, túto do Trnavy. Dokonca to je, chodil som do budovy, myslím, že tam slídil súbor Bradlan, vyššie mestskej veže, tak tam do tej budovy. A učil som sa hrať teda na harmoniku. Paradoxom bolo to, že v tom čase, počas základnej školy, sme v Hornej Krupej založili dychovú kapelu. Chlapci, spolužiaci zo základnej školy, starší o rok, o dva, mladší nejaký. Založili sme dychovú kapelu, s ktorou sme v podstate na tej našej dedinskej úrovni mali aj úspech. Hrávali sme na kultúrne akcie, na nejakých podujatiach, takže toto bolo. Odišli sme na stredné školy, ja keď som teda v tom 76. odišiel na strednú školu, potom ešte chlapci chvíľu hrali a myslím si, že sa následne potom po nejakom čase rozpadli. Pri hudbe som nechcel zostať. To mi nebolo to môjim snom, alebo nebolo to mojou víziou. Bolo to len niečo, čo som chcel skúsiť, alebo teda skúsil som, ale našťastie túto ambíciu zdedil môj stredný syn, ktorý je mimo iné aj hudobný skladateľ, skladá texty, skupina Maliny Jam, je kapela, ktorú založili spolu s priateľom. Ak si porovnáte generáciu mladých ľudí v čase, keď ste vy boli tínedžer alebo pubertiak alebo mládežník, keď to tak povieme, a porovnáte si mladú generáciu trnavských študentov dnes, čo sa z vášho pohľadu najviac zmenilo? Sú tí mladí ľudia iní s odstupom rokov? Viete, často počujem, že sú mladé deti, teda deti, mladá generácia, že sú horší a horší a horší, ako sme boli my. Viete, ono to, ja si myslím osobne, že to nie je úplne pravdou, pretože oni sú stále rovnakí. Mladá generácia je stále rovnaká, respektíve je ovplyvnená dobou. To je to najpodstatnejšie. Ja si pamätám, jak mne moja mama hovorila, za našich mladých čias, ja keď som mal nejakých 15-17 rokov, toto sa nerobilo, takto to nebolo a bolo to lepšie. My sme to hovorili svojim deťom, za našich mladých čias, dnes to tí rodičia tým deťom a my učiteľa za našich mladých čias. Nie je pravda. Mladí ľudia sú ambiciózni. Dnes sú ovplyvnení technológiami. My keď sme ako deti sa chceli stretnúť, porozprávať sa, tak sme museli ísť na ihrisko, museli sme ísť, ja neviem, do nejakého klubu, do kultúrneho domu a vymeniť si informácie, dohodnúť sa, čo budeme robiť, ako budeme robiť, kedy, kam pôjdeme. Dnes sedí takto v kresle, mobil, ťuk, ťuk, a už sme dohodnutí. Môže sa baviť s kamarátom, ktorý je na druhej strane sveta, úplne v pohode, majú informácie okamžite. V tomto sú iní. Sú ovplyvnení technológiami. Len obávam sa, že tie technológie ich trošku degenerujú v tom, že nemusia vyvíjať takú fyzickú aktivitu a nemusia proste skoro nič robiť na to, aby vedeli všetko. Rozhľadení, mali o všetkom informácie. Ale potom, keď sa opýtam, čo je to napätie, tak ha.
Dobre. Na to by som rada nadviazala, že ste povedali, že sú ambiciózni. Ono sa to zrejme prejavilo aj v tom, ako sme povedali už v úvode, že ste ich priviedli do svetovej súťaže v elektromobilite alebo elektromobilov. Skúste nám približiť, o čo vôbec išlo, aby aj diváci vedeli, že čo ste vyrábali, čo ste vyvíjali, na čom bol ten projekt postavený. Takže súťaž Shell Ecomarathon je celosvetová súťaž. Už 34. ročník sa tento rok bude konať, myslím teda tento školský rok, lebo to bude v roku 2020. Táto firma dlhodobo, teda hovorím 34 rokov, organizuje súťaž, ktorá nabáda, smeruje a sústreďuje mladých ľudí z celého sveta, či už stredoškolákov alebo vysokoškolákov, zamýšľať sa nad spôsobom zmeny zdrojov v dopravných prostriedkoch. V rámci súťaže sa pracuje s vozidlami, ktoré boli navrhnuté a postavené študentmi. To je podmienka. Nemôžeme si kúpiť nejaký dopravný prostriedok a s tým ísť na súťaž. Musíme si ho sami navrhnúť, postaviť a sprevádzkovať. A musíme s ním dokázať spraviť technickú kontrolu a odjazdiť, odsúťažiť. Celá súťaž je súťaž v ekonomike jazdy. Ekonomika jazdy je alfa a omega celého tohoto systému. Prejsť čo najviac kilometrov na 1 liter paliva, pokiaľ sa jedná o fosílne paliva, alebo 1 kWh, pokiaľ sa týka o elektropohony. My sme v kategórii elektropohon a v tejto kategórii teda sme zostrojili vozítko, nemôžem povedať priamo vozidlo, ale vozítko, ktoré niektorí nepekne aj nazývajú občas. Vozítko, s ktorým dokážeme konkurovať študentom, dá sa povedať, celého sveta. Študentom stredoškolským alebo vysokoškolským. Nie je vôbec rozdiel, či ste stredoškolák alebo vysokoškolák. Hej. Niekedy si myslím, že to je nespravodlivé, pretože vysokoškolský potenciál je úplne niekde inde ako stredoškolský potenciál. Ale budiš. Súperíme aj s takými. Dokonca sa nám podarilo na predchádzajúcich súťažiach niektoré vysoké školy aj poraziť. Čože úspech. Na čom je postavený náš projekt? V podstate náš projekt je postavený na ambicioznosti, na schopnosti a chuti niečo dokázať. Ukázať tým spolužiakom z toho sveta, z tej Európy, že na Slovensku sú stredoškoláci, ktorí sú schopní niečo skonštruovať, sú schopní byť konkurencieschopní. My takých žiakov máme, len niekde trošičku za ostatným svetom pokrivkávame. Chcela som sa opýtať na jednu vec a to, či tí vaši študenti, keď ste ich prihlásili do tejto súťaže alebo keď vznikla tá myšlienka, či mali dostatok zanietenia alebo bolo to také sinusoidné, že najprv veľké nadšenie a potom aj treba robiť a dávame ruky preč. Či ich bolo treba trošku ťahať, motivovať, ako to mali? Je to pravda. Hej, vždy na začiatku. Obrovské ambície, obrovská chuť, obrovské množstvo. Na začiatku školského roka, aj tento rok sa mi to, každý rok to tak je. Vyhlásim krúžok, Shell Ecomarathon, do krúžku sa prihlási 20 žiakov. Od prvákov, skoro po štvrtákov. Postupom času je prirodzený odpad. Doslova. A ku koncu, ono niekde okolo decembra, sa ukáže, kto fakt má záujem pracovať na sebe, na projekte, a kto nemá. Zostanú vždy nejakí 5-7 žiaci. A následne je aj tento jav sa prejavuje, že strácajú niekedy ambíciu, strácajú niekedy chuť, ale od toho som tam ja, aby som ich vedel nakopnúť správnu chvíľu, ukázať. Treba im aj ukázať, treba im aj pomôcť niečo tvoriť. Keby som ich trošku neusmerňoval, tak by namiesto vozítka urobili raketu. Ten dopravný prostriedok by lietal. Možno. Takže áno, do začiatku by veľká ambícia, veľká chuť. A tá chuť potom postupne sa vykryštalizuje do tých ľudí, ktorí opravdu majú záujem pracovať. Elektromobilita je veľká téma momentálne a je trendom súčasných dní a zrejme aj nasledujúcich rokov. Pokiaľ ide o elektromobilitu a ekologickú dopravu v Trnave, myslíte si, že je v tomto meste priestor alebo potenciál na to rozvíjať alebo stavať na elektromobilite? Trošku začnem do minulosti až do ulite. Elektromobilita je teraz trendom, ale málo kto vie, že na svete pred 100 rokmi jazdilo možno viacej elektromobilov ako vozidiel so spaľovacím motorom.
To je, je to fakt. Hej. Tým, že sa objavila ropa, že sa začali z nej vyrábať palivá, tie, ktoré dnes poznáme, že sa ropa stala komoditou číslo jedna na svetových trhoch, tak samotná elektromobilita bola zatlačená do ústrania a v podstate bol to založený, stratený projekt. Hej. 100 rokov netrvalo možno a vraciame sa znovu k elektromobilite, pretože nech sa deje, čo sa deje. Samozrejme, klimatické zmeny sú ovplyvnené rôznymi faktormi. Jedným z nich je aj samotný fakt používania fosílnych palív. Nafta, benzín sú proste nasýtené uhlovodíkmi, ktoré zabraňujú, alebo teda znečistujú ovzdušie. Elektromobilita, predpokladám, bude nástupcom klasických spaľovacích motorov, či už bude v tejto podobe, ktorú dnes sa snažia dostať dopredu pomocou batérií litiových, respektíve z nejakých prvkov. To je otázne, či nebude používaný ako pohon v rámci elektrosystému vodík. Viem si predstaviť, samozrejme, že aj Trnava a okolie by mohli byť zelektrifikované, mohli by byť viacej využívané systémy solárne, mohli by byť viacej využívané systémy, ktoré máme k dispozícii. Či už je to veterná energia, či je to tá slnečná energia. Viem si predstaviť, že aj v Trnave budú jazdiť elektromobily ako mestská hromadná doprava alebo ako dopravné prostriedky, ktoré budú využívané nie tak, ako že dnes máme auto, sme vlastníkmi jednotlivých vozidel, ktoré treba zaparkovať. Možno, že dôjde k tomu, ja teda verím, že k tomu príde, že nebudeme vlastníkmi vozidel, že budeme si vozidla požičiavať, že tieto vozidla budú elektromobilné, že taxíky napríklad by mohli byť elektromobilné. Hej. Bicykle už tu začali, paráda, kolobežky sa rozbehli, no začíname. Je to pekné, áno, dá sa. Myslím si, že aj v Trnave bude elektromobilita. Ak sa nebudeme pozerať do ďalekej budúcnosti, ale pozrieme sa do súčasnosti, čo máte na tomto meste rád a čo by ste najradšej zmenili, ak by ste mali tú možnosť? Na tomto meste, čo mám rád? Zase je to otázka. Mesto je krásne, mesto je historické, nádherné, historické. Skoro 800 rokov, hej, prvá zmienka o výsadách, mestských výsadách, to je niečo neuveriteľné. Mesto je konkurencieschopné s ostatnými. Keďže je historické, hnevá ma, že na hlavnej historickej alebo v historickej časti vyrástli nové budovy. Bohužiaľ, bolo to v predchádzajúcom režime, kde sa veľmi necitlivo niektoré historické artefakty zničili. Postavili sa novodobé budovy, ktoré tu vôbec nemajú čo robiť. Toto ale však nezmeníme. Čo do budúcna, možno, že kompetentní ľudia, kompetentní funkcionári budú sa pozerať na to, že Trnava je a má zostať historická, ale zároveň musí byť aj moderná. Pretože moderný človek nebude len pozerať na to, že máme krásne staré historické budovy, vežu, nádhernú, divadlo, nádherné. Hej. Ale treba ho aj rozvíjať v tom modernom štýle. Práve na to chcem nadviazať, lebo pocestovali ste svet, videli ste toho veľa. Ak si porovnáte Trnavu s inými slovenskými svetovými mestami, možno podobne veľkými, zaostáva v niečom alebo má v niečom navrch? Ja si o sebe hovorím, že som svetobežník, ale presnejšie ešte by som to špecifikoval, že som republikobežník. Až dovolíte tento výraz, republikobežník je výstižnejší, pretože som v rámci svojej praxe predchádzajúcej, samozrejme tej vojenskej, precestoval bývalú Československú republiku. Že som ako vojak profesionál slúžil v južných Čechách v Písku, krásne historické mesto. Ďalej som sa dostal do Ičína, vo východných Čechách, Rumcajzový Ičín, kto by nepoznal rozprávku o Rumcajzovi. Takže tiež nádherné historické mesto. Liptovský Mikuláš, kde som bol dokonca dvakrát počas štúdia na vysokej škole a potom následne po rozdelení republik som sa dostal teda na Slovensko. Dostal som tú možnosť s rodinou sa presťahovať na Slovensko. Prešiel som teda v rámci republiky Českej Budejovice. Takisto poznám, dá sa povedať celku dobre. Poznám pár miest a keď ich porovnám, tak každé jedno mesto v porovnaní s Trnavou má svoje čaro. Trnava takisto má svoje čaro. Je nádherná. Nezaostáva za ostatnými mestami v ničom. Rozvíja sa. Hej. Udržiava si ten svoj charakter historického, ale zároveň sa snaží byť aj teda tým moderným mestom.
Pokiaľ ide o potenciál pre mladých ľudí, je to generácia, s ktorou pracujete, má im toto mesto čo ponúknuť, aby tu ostali, aby sa tu ďalej, ja neviem, realizovali svojím spôsobom, alebo je nevyhnutné sa posunúť ďalej? Ako sa na to pozeráte vy z pohľadu učiteľa a ako vnímate možno názory študentov na túto vec? Rozhodne Trnava má čo ponúknuť mladým ľuďom. Rozhodne. No už keď zoberieme treba, že v Trnave je niekoľko stredných škôl. A zoberte si, že každá stredná škola ponúka v tej svojej oblasti krúžkovú činnosť. To znamená možnosť realizovať sa študentov v rámci osobného voľna. Takže už len stredné školy vytvárajú podmienky na to, aby sa študenti vedeli realizovať v tej ktorej oblasti. Rozhodne sú v rámci Trnavy aj k dispozícii ďalšie športoviská, ďalšie kultúrne priestory. Takže mladí ľudia sa tu majú kde realizovať. Len otázka, do akej miery sa ktorým chce. Je to vždy individuálne. Takže Trnava ako taká dáva priestor mladým. Rozhodne dáva priestor mladým aj na sebarealizáciu, no aj na ďalší svoj profesný rast a profesný život, pretože zamestnanie v okolí Trnavy je, myslím si, na veľmi dobrej úrovni a ľudia majú kde sa zrealizovať a v podstate aj živiť svoje rodiny. Ako je to s vašimi deťmi? Chcú ostať v Trnave a respektíve inak, ak by sa rozhodli žiť mimo regiónu Trnavy alebo v zahraničí, bránili by ste im? Nie, rozhodne nie. No, u mňa to je veľmi v podstate jednoduché. Ja už svoje deti mám dospelé, mám troch synov a jednu dcéru. Všetci dospelí, každý ide svojou cestou, svoju životnú cestu, svoju dráhu si vybrali. A môžem povedať, že dvaja z nich, najstarší Erik a stredný Milan, sú Trnavčania, pretože sa v Trnave narodili. Hoci som v čase, keď teda oni sa narodili, bol študentom v Liptovskom Mikuláši na vysokej škole. Manželka, aj sme tam dokonca bývali, manželka sa vždy v čase pôrodu presťahovala sem do Trnavy, respektíve do Krupej, kde chcela byť so svojimi rodičmi, alebo teda s blízkymi v tomto čase. Takže dvaja najstarší sa narodili v Trnave. Ďalší dvaja sa narodili v Čechách. Najmladší syn Ivan sa narodil v Písku. Najmladšia dcéra sa narodila v Ičíne, tam, kde som slúžil. No a všetci sme sa teda presťahovali do Trnavy, tu určité podmienky k tomu viedli. No a môžem povedať, že oni sa stali už Trnavčanmi. Vyslovene môžem povedať, pretože Erik, najstarší, pracuje vo finančníctve, býva v Trnave, pracuje v Trnave. Milan, stredný, je profesionálny hasič, býva v Hrnčiarovciach, ale pracuje v Trnave. Takže Trnavčan, najmladší syn sa síce presťahoval do Špačiniec, ale pracuje v Trnave. Noha dcéra býva v Trnave. Sice ešte teraz návštevuje vysokú školu veterinárnu v Košiciach, ale predpokladám, že aj s priateľom hodlajú zostať v Trnave, pretože si to myslím, že hej. Takže všetci štyria Trnavčania ako remeň. Poďme úplne k záveru. Chcem sa opýtať, čo vám Trnava dala. Určite tá odpoveď bude, že minimálne dvoch synov a bydlisko, ale skúste vy. Tak, čo mi Trnava dala? No v podstate dala mi teda prácu, rozhodne. To je to prvoradé, čo musím spomenúť, pretože vďaka tomu, že som ešte ako voje profesionál mohol ísť slúžiť do Jaslovských Bohuníc, kde bol voľakedy vojenská jednotka, ktorá strážila tomu elektráreň. Ja som tu dostal byt a dala mi teda možnosť. Bydlisko mi dala a dala mi prácu, dala mi zamestnanie, kde som teda po skončení aktívnej činnosti vojaka profesionála mohol nastúpiť na dopravnej priemyslovke v Trnave. Na dopravnej priemyslovke mi boli vytvorené podmienky na to, aby som sa tu mohol realizovať a ja sa tam veľmi rád realizujem. A čo by ste ešte chceli dať vy Trnave? Predpokladám, že to zrejme bude spojené aj s vašou prácou. Tak rozhodne by som chcel dať Trnave svoje vedomosti Trnave. Trnavčanom, no Trnave už som myslím si, že dal. Hej, myslím to v tom pohľade, že som aktívny účastník volieb. Pričinil som sa o to, že je v Trnave nové vedenie, hej, nová mladá krv, ktorá smeruje toto mesto do ambicióznych projektov. V Trnave chcem Trnave odozdať, teda mladej generácii chcem zase odozdať nové poznatky, nové skúsenosti, nové vedomosti. Chcem, aby mladí Trnavčania, žiaci z našej strednej školy, strednej priemyselnej školy dopravnej, ja to musím, pretože táto je moja alma mater, odozdávať žiakom čo najväčšie skúsenosti, najväčšie, najlepšie vedomosti, aby boli
v živote uplatniteľní, aby sa vedeli v tomto odbore, v ktorom študujú, čo najlepšie uplatniť. Budeme vám držať palce. Ďakujem. Ja vám ďakujem tiež. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pánom Milanom Eliášom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.